Dostal som nedávno tento komentár k videu o nových daniach. Komentár, ktorý je plný častých mýtov o podnikateľoch. Tak poďme na to. Poprvé, tie autá zadarmo. Nikto podnikateľom auto zadarmo nedá a ani benzín zadarmo tiež nie. Aspoň ja som zatiaľ o tejto možnosti nepočul. Takže ak viete ako na to, napíšte mi správu a rád sa priučím. Aj firemné auto je náklad, či už kúpa, leasing, poistky, servis alebo palivo. Odpočet DPH alebo daňových nákladov neznamená, že je to zadarmo. Len to legálne znižuje daňový základ. Navyše často je to nevyhnutný pracovný nástroj pre fungovanie firmy, nie len nejaký luxus. A k tomu mýtu o 10-násobných platoch podnikateľov. Neviem, či pán v komentári porovnával čistý plat zamestnanca s hrubým obratom firmy alebo s tržbami, čo je úplne nesprávne. Častokrát začínajúci podnikatelia sú aj niekoľko mesiacov, niekedy rokov v mínuse. Ak sa im vôbec podarí uspieť, začnú zarábať aspoň na pokrytie nákladov. A ak sa im podarí aj to prekonať, až potom začnú generovať nejaký zisk. Ani vtedy však nie je vyhraté, pretože sa musia ďalej snažiť biznis udržať, investovať ďalej a jednoducho zotrvať na trhu. Za každým, podotýkam úspešným podnikateľom, sú často roky dreamy, neistoty, obrovského stresu a práce po večeroch a víkendoch. Tie tzv. Výhody sú naozaj tvrdo vykúpené s odpovednosťou a rizikom, ktoré zamestnanec jednoducho nenesie. Je naozaj ľahké súdiť, keď nevidíme celý obraz a všetky súvislosti. Podnikanie aj zamestnanie majú svoje pre a proti. Nie je jedno lepšie ako druhé, sú len iné. Dôležité je snažiť sa rozumieť realite oboch týchto svetov. Súhlasíš? Pre viac postrehov z marketingu a podnikania ma nezabudni sledovať.